Ako predať nehnuteľnosť, kde má niekto právo do žitia? Mali sme reálny prípad, kedy klient požadoval predaj svojej nehnuteľnosti, ale jeho babka mala na tomto dome vecné bremeno práva do žitia. Dala sa takáto nehnuteľnosť predať? Ako sme to riešili? Takýto dom sa technicky predať dá, avšak ten, kto tento dom bude kupovať, tak ho bude kupovať aj s tým vecným bremenom práva do žitia tejto babky. Čiže technicky sa takáto nehnuteľnosť predať dá, prakticky neviem si predstaviť človeka, ktorý by takúto nehnuteľnosť reálne aj kúpil. No najväčší problém je v tom, že žiadna banka vám nedá hypotéku na takúto nehnuteľnosť, kde na liste vlastníctva je vecné bremeno práva do žitia. A ako to vyriešiť? V prvom kroku musíte spísať návrh na zrušenie vecného bremena, následne to odniesť na kataster a kataster má 60 dní na to, aby vám toto vecné bremeno vymazal. A teraz sa dá nehnuteľnosť bez problémov predať. Sleduj ďalšie moje videá, aby si mal dosť tipov a informácií pri predaji svojej nehnuteľnosti.